Autá zo seriálu Stranger Things, druhá časť. Začneme hneď obľúbeným Chevrolet K5 Blazer, ktorý patril Jimovi Hopperovi. Myslím si, že všetkým nám na neho toto auto výborne sadlo a navyše, keď máš zachraňovať svoje mesto pred tvormi z inej dimenzie, aké lepšie auto by si na to chcel. Táto odolná štvorkolka sa vyrábala krásnych 25 rokov a vďaka seriálu Stranger Things získala zaslúžený comeback. Ďalším autom, na ktoré určite nemôžeme zabudnúť, je ikonické BMW 733i, ktoré vlastnil Steve the Hare Harrington. V prvej sérii, kde bol Steve iba povrchný frajer, bolo nové BMW jeho otca perfektnou voľbou pre túto postavu. A ako sa v ďalších sériách dostala do obľuby jeho postava, rovnako aj jeho auto. Tento model bol svojho času technologicky high-tech a preto sa perfektne hodí ku postave rozmaznaného tínedžera s bohatými rodičmi. Zároveň auto bolo dostatočne veľké, aby tam Steve zmestil všetky svoje deti. Nancy Wheelerová rovnako používala auto svojich rodičov, a to Mercury Grand marky Colony Park, ktorý sa vyrábal v rokoch 1979 až 1991. Auto vytváralo pekný kontrast oproti väčšine modelov, na ktorých jazdili jej rovesníci v tomto seriáli. Aj keď toto auto nebolo najkrajším zo všetkých v tejto sérii, poskytovalo spoľahlivosť a dostatok priestoru pri dobrodružstvách našej partie. Na záver musíme tvorcom seriálu uznať, že tieto vozidlá perfektne dotvárali autenticitu obdobia, v ktorom sa seriál odohráva. Tvorcovia sa krásne chytili možnosti prepojiť auto s charakterom jednotlivých postáv. Znázornili ako vyššiu, tak aj nižšiu triedu vtedajšej spoločnosti, čo dotvorilo seriálový celkový dojem. Pre viac zaujímavých videí zo sveta automobilov nás nezabudnite sledovať. Autoraz23.sk